najbližšie predvolebné Na telo plus bude mať opäť troch hostí. O sporoch, o kultúrno-etických otázkach, ale aj o budúcnosti spravodlivosti budú diskutovať Milan Krajniak zo Sme rodina, Matúš Šutaj Eštok z Hlasu a bývalý predseda KDH a dnes kandidát SAS Alojz Hlina. Na telo plus. Naživo v útorok o 14:00 na tvnoviny.sk.